Vo štvrtok 14. novembra bola v Podtatranskom múzeu v Poprade otvorená nová výstava nazvaná Kríž nás sprevádza. Otvorila ju inaugurácia publikácie s rovnomenným názvom z pera emeritného kňaza Michala Liptáka. Podtatranské múzeum v Poprade minulý týždeň vo štvrtok sprístupnilo verejnosti novú výstavu pod názvom Kríž nás sprevádza, ktorá predstavuje kríž v rôznych formách zo zbierkových fondov múzea. Možnosť takých najzaujímavejších je kríž zo zaniknutej obce Šoldov, ktorý tam bol, a je to napodobnenina a zmenšenina tohto kríža práve z Pieskovca. A najviac krížov sa nachádza z konca 19. storočia zo Spisko-Sobotského cintorína. Výstavu otvorilo múzeum netradičným spôsobom, a to inauguráciou novej publikácie emeritného farára Michala Liptáka, ktorá nesie rovnaký názov a autor v nej čitateľov oboznamuje s významom a dejinami kríža ako symbolu kresťanstva. S krížom sa stretávame na každom kroku, že človek si tu všimne, ale ja som začal si tak lepšie všímať a potom som objavil také mnohé veci, ktoré som predtým si nevšimol. Len som tak prešiel kolo kríža, alebo sa uklonil. Ale keď tak pozeráte na tých starých majstrov, čo oni tie kríže robili, tak každý chcel byť taký originálny. To bol hnací motor pre Michala Liptáka, aby podrobnejšie skúmal kríže na svojich potulkách svetom. Ja som začal takým úvodom, že vlastne kríž to bola šibenica. Už oveľa skôr, než Kristus na ňom zomrel. To znamená, že to bol jeden z najkrutejších nástrojov popravy človeka. A ja som tak obišiel aj niektoré krajiny, aj dostal som materiály od iných fotografov, takže ako sa ten kríž vyvíjal v jednotlivých národoch. Čo krajina, to iný kríž. Publikácia Michala Liptáka je unikátnym pohľadom na rôznorodosť uctievania kríža, aj keď najviac sa venoval tým z našej domoviny a zo Spiša. Už napríklad Egypťania mali svoje také typické a pre nás neznáme kríže. A to bolo už 2000 rokov pred našim letopočtom. Arméni, tam sa hovorí, že oni prví prijali kresťanstvo, takže oni majú zasa iné kríže, alebo z Íry. Keď začala misia v Írsku, tak oni majú tie vysoké kamenné kríže a na nich je vlastne celá Biblia znázornená. Michal Lipták priznal, že táto publikácia bude možno jeho poslednou, aj keď, ako sa hovorí, nikdy nehovor nikdy. Brány výstavy Kríž nás prevádza sa však ani zďaleka nezatvárajú. Priestory Podtatranského múzea budú zdobiť až do 26. januára budúceho roka.